Takže čaute ľudia, ja som Mišo, vítam vás pri ďalšom videu, dneska je to z hry Undertale a už je to aj so soundtrackom, stiahol som to, nič sa nám nevymazalo, takže pokračujeme tam, kde sme skončili a je tu soundtrack, takže to bude lepšie, nemusím tam dávať ako tú svoju hudbu a nie je tu kamera preto, lebo mám nový program na natáčanie a tam mi to seká kamera, takže my sa môžeme do toho pustiť, skončili sme tuto pri žabiakovi. Dobre, toto už poznáme. Hej, že akt a tieto veci. Pozrieme sa sem hore, tu už som si zobral cukrík, to si pamätám. A my pokračujeme ďalej v dobrodružstve. Alebo ešte nie, je tu Frogit. A existujú tri cesty v hranie tejto hry. Je tu to, čo robím ja, takže nikomu neublížim. Potom je tu taká, že všetkých zabíjame. Alebo tá stredná taká, taká, že nič vlastne. Buď zabíjate, nezabíjate, ale takto je to najlepšie, lebo takto to má lepší príbeh, podľa mňa. Pokračujeme. Dobre, prejdeme na druhú stranu. A ďalší rybit. Či frogit. Dobre. Oj. Dobre. Dva góly. No s Bohom, volá Ariel. Čau. Len pre taký dôvod. Čo preferuješ? Škoricu alebo biskot? Biskot je taký cukrík a my dáme, že cukrík. O, vidím. Ďakujem ti. Klik. Zase volá. Ahoj, je tu Ariel. Nemáš rád škoricu, či? Viem, že viem, aké sú tvoje preferencie, ale nie o to, čo by si nosol, ak by si to našiel na tanieri. Správne? Správne? Rozumiem. Ďakujem ti, že si bol... A dobre, ďakujem ti, by the way. Klik. Dobre, prečítame si toto. 3 zo 4 šedých kameňov sa sami od seba posunú. Alebo sa ti dovolia posunúť sa. Hop. Bože, hej. Dobre, tohto môžeme hneď. Tak. Hop, dobre. Ideme ďalej. Jaj. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Tuto cestu poznám na spamäť, takže... Tak, hej. Dobre. Tak, jeden. Júj. Ejha. Dobre. Tebe dáme kompliment, tak. Ej, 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 ej. Dobre. Tak. Čau. Ideme ďalej. Ja, poď ale tak. Dobre, druhý. Wow, ty, pardon. Chceš ma posunúť? Takže ma prosíš o to, aby som sa posunul. OK, len pre teba. Tekvica. Aká tekvica, ty? Kameň. Si sa posunul. Poď ešte. Chceš ešte viac, aby som sa posunul? Dobre. A čo hovoríš na toto? Bože môj. Nie. Zlá testa. OK. Myslím, že to mám. Sorry, ak ma počujete dáko, keď vrajem tak mám zapchatý nos, hej. Bože, aj s týmto kameňom. Hic? Chceš, aby som ostal tu? Dávaš mi riadnu záťaž. Bum, dobre. GG kameň. Ďalší dvaja. Traja, čo? Ale dobre. Nejdeme súpoj, hej. Tak. Dobre. Ideme ďalej. Ďalšia hviezdička. Juhu, myška. A sír. Tento sír je tu už trošku dlhšie. Je prilepený k gustov. Vedenie, alebo to, že vieš, že sa raz myš
dostane k sílu, ťa naplňa odhodlanie. Uložíme, tak. Dobre, ideme ďalej. Je duch, ahoj. Už si odišiel. Tento duch hovorí z, preto aby tam potvrdil, že spí. Postrčíš ho silou. Videl som to tam, nemusíme. Dáme mu takto. Dáme, že cheer. Nepláč. Bože. Hej, hej, dobre. Poď ešte tam s tam k cheer. Hehe. Dobre. Ideme ďalej. No. Vyskúša. Volám to nejaký bug, dobre. Máš to rád? Alebo páči sa ti to? Dobre. Neplač už. Dobre. Už môžem? Ešte nie. Dobre, ešte ti dám cheer. Dobre. Prišiel som si do ľud len oddychnúť preto, lebo tu nikto není. Ale dneska som niekoho stretol, niekoho milé. 3 bodky. Som dačo. Dosadím ťa odtiaľto. Díky. Ideme sem hore, dobre. Najprv sa poobhliadneme sem. Čo píšu? Dáka zľava. Pavúkov. Mám peniaze. Mám 6, treba mi 7, dobre. Jeden si ešte nájdeme. Tu. Nestihol si to. Alebo minul si to. Pavúky majú zľavu dole. Choď si zobrať dáky. Choď si zobrať jedlo vyrobené pavúkmi pre pavúkov od pavúkov. Super. Ribbit. Moji kamaráti ma nikdy nepočúvajú. Vždy keď hovorím, preskočia moje slova s tlačením X. Dobre? To je správne. S tlačením X. Dobre. Ty ma z nich jediných počúvaš. Dobre? Ribbit. Použitím F4 môžeš dať full screen. Ale čo znamená full F4? Znamená to 4 žaby. Ha. Vidím tu iba 3 žaby. To je čudné povedať to takto. Ale ja viem easter egg. Kde je? Tu je. Je tu malá, je tu žaba zmenšená alebo s veľkosťou mravca. Usmievajúca sa na teba, alebo máva ti. Vidíte? Takže sú tu 4 žaby. Na nás zaútočil, dobre, to, týmto si... I don't care, dobre. Wow. Bože. Dobre, mám napad. Nie! Ja som nechcel ujsť. Nevadí. Ribbit. Počul som... dačo... prepáčenie dáke. Vždy, keď sú príšery žltou, môžeš odísť, to vieme. Čo si o to myslíš? Je to very helpful. Veľmi nápomocné. Nezabudni. S tým sparingom je iba to, že chceš povedať, že nechceš bojovať. Jedného dňa sa ti to bude hodiť. No, zvoní Ariel. Ahoj! Len sa chcem spýtať... niečo, že príde hneď, keď niečo vyčistí. Niečo dobré. Niečo, že sa proste vráti pozdejšie. Dáke veci nechala a že... sú to... a že máme iba... tuto v itemoch... počkaj. Tu v itemoch máme iba... mám iba obmedzený priestor. A ja som stále nedostal
ďalší, no, počkaj, čo? Je tu iba jeden switch. Ja som stále nedostal to jedno G. Čo je tu? Ej, čo si? Čo to je? Vegetoid. Čau, Vegetoid. Nejdem s tebou zápasiť. Vegetoid a dáme si dinner. Vegetoid ťa chce nasýtiť. Chce len dve zelené. No dáme si zelené, tu je. Juuu, dáme zelené, tak, dobre. Dobre, môžeme odísť, tak. Mám gold? Dobre, ideme hore. Ideme si zobrať ten. Joj, dobre. Dobre. Dáme takto. Spare, dobre. La la la, just be yourself. Juuu, tancuje. Super. Dobre, Big Boss. Čau. Takto. Dobre. Tu sme dole. Poď, hop. Tak. Počkaj. Nie, koľko stojí toto? 18. Dobre. Zoberiem si tento. Tak. Dobre. Super. Potom sa nám to pozdejšie v príbehu bude hodiť. Pome. Hej, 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 poď, poď. Tu som hore padol, ideme sem dole. Ďalší, nie, čo to je? Takú čelenku, či koho? Dobre, ideme ďalej proste. Prechádzame týmto príbehom. Tu je switch. Ale napadlo nás, dobre. Toto vieme už ako na to, OK. Zase tancuje, pomesím. Dobre. Ideme ďalej, stlačil som switch. Nie, nestlačil, či? Stlačil. Dobre, teraz. Ideme dole, pozrieme radšej všetko, človek, vy sa tu niečo. Duch, čau. Mám tu dole brloch. Teraz môžem nemôžem vstať. Choď bezo mňa. Počkaj. Duchovia vedľa lietať, nie? O, dobre. Super. Tam je ďalší vegetoid. Ja som ho videl. Poď sem. Sevas. Dobre, napapáme sa. Dobre. Daj mi tačo zelené. Tu je. Joj. Doriť. Hej. Nechcem zomrieť. Ide takto na začiatku. Dobre. Super. Ty kokos, budeme musieť niečo žrať? Haló? Haló? Dobre. Ideme. Čo je tu? Najďalšie dvere nie sú východ. Dobre, je to takto, hej. Tie dvere vždy pri pojedných dverách sú takto switche, ale len z jednej perspektívy sú. Alebo z iného pohľadu. No, nič, dobre. Hej, Vegetoid. Zase títo dvaja. To čo sú, páriky či čo? Ale aspoň pri týchto sa mi neminie život. Dobre, díky za pozornosť. Ideme ďalej. It's a switch. Počkaj, čo? To sa nič nestalo, dobre. Ideme ďalej. To bude podľa mňa. Bože, zase párik. Ní, Vegetoid. Se vás. Ejha. Bože. Bože. Dobre. Stále nič. Musíme cesť Vegetoidovi. Tak. O môj bože. Nie. Nevadí. Nemôžeš sa vzdať teraz. Alfons. Ostaň tento. No. Odhodlaný. Ježiš, to sme tu. Čo? Dobre, prestrihnem vám to tam.
aby ste nečakali, hej, dobre, vidíme sa. Dobre, dámy a páni, sme späť. A zase na mňa zaútočili. Dobre. Hop. Ow, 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 ow. A hneď som schytal. Dobre. Hop. Oh, shit. Bože môj. Dobre, spare. Dobre, čau. Hotovo a ideme si pozrieť nápoj. Tak. Ak toto dokážeš prečítať, stlač modrý switch. Sme... No, zase týto. Ha, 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 tancujeme. Dobre, takže týpek už dotancoval. Môžeme mu dať merci a ideme ďalej, dámy a páni. Mal som stlačiť tento šak. Júj, dobre, tohto už vieme ako... Tak... Hop, krásne, tak... A ideme ďalej. Čo tu máme? Ak to vieš prečítať, stlač červený. Dobre, chill. A dáme si to do poslednej hviezdičky, no do hviezdičky, čo bude najbližšie, hej. A ukončíme tento part, lebo tak už dosť je dlhý a tak proste ma chápete, hej, chill. Tak, dobre. A ideme ďalej. Hop. No, s Bohom. Kde som? Tu. A ak to vieš prečítať, stlač zelený. To bude... tento. Ježiš, to má vegetový deň. No, s Bohom. Bože. Hop, dobre. Dobre, jedného máme. Teraz chcem aj druhého, tak. Jaj, tak. Dobre, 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 čus. To bude toto. Čo? Nie. Nie, nie. To sa nestalo. Bože. Kokos, čo? Čo bolo? Je to switch? Dobre. Fú. Dobre, ideme. Ďalej. Jaj! Dobre, dobre, dobre. Tak, ideme ďalej. No. Ideme sa pozrieť sem doprava. Frogit. Ribbit, ribbit. Len medzi tebou a mnou. Videl som Toriel ísť tady to pred malou chvíľou. Držala nejaké veci. Nespýtal som sa, že skade ide. Sme veľmi taký intimný, ty je sa niečo spýtať, alebo musím sa s ňou rozprávať. Tu si zoberiem nožíček, tak, krásne. Dobre, ideme, ideme, hop, tak, a môžeme ísť hore. Len dúfam, že tu nebude Ariela. O bože, trvalo to dlhšie, ako som si myslela. Oh shit, už mi volá. Ako si sa sem dostal, moje dieťa? Si zranený? Tu. Tu, vyliečím ťa. Nemala by som ťa nechávať takto samého. Bola to... Bol to zlý pokus ťa prekvapiť nejako takto. Dobre. Myslím, že to pre teba už nemôžem dlhšie skrývať. Poď, maličký. Ideme. No, čo je tu? Každý... Alebo vždy, keď tento starý strom vypustí listy, hneď spadnú na zem. Dobre, ideme ďalej. A dámy a pani, tu máme hviezdičku. Vidieť, alebo proste zase niečo, že ťa naplňa odhodlaním. Dobre, dámy a pani,
Tu by som si dostopol, koľko to trvalo? 10 minút. Viac, dobre, viac. Save a ja sa s vami lúčim. Čaute.